Dobrý, prosím vás, tie botoxy už došli? A kyselina hyaluronová? Zoberiem si asi aj toto železo. Železo to je tiež naksik, že? Nech ma vyplní. A vy s kým sa bavíte? Viete, kto som ja? Ja som doktorka. Tak sa so mnou tak prosím aj bavte, dobre? Doktorka prírodných vied. Čiže vy si zoberte, že tam máte H2SO 4xP, kyselinu disultátovú, takže vy ma naozaj krát nebudete štelovať. Čiže krát 3 deleno 2 nám to oxiduje, čiže to je asi účinná látka. Vy sa vzdelávate? Nepríde mi to tak. Ja sa vzdelávam, ja čítam Modrý koník. Nie, je to vážne. Ja hovorím, že to vážne je. Dajte mi niečo na opuch. Analgetikum, antipyretikum, antizapalotikum. Nie, je to vážne. Je to vážne. Ježiš, počkajte, ale mňa tam niekedy tak aj pichne. A nie to dačo také, že infarkt. No, ja idem radšej na EKGčko zajtra. A niekedy sa mi tak aj horšie. Na Google tam bolo naozaj, že ja umriem. Dusím sa, pichám a naozaj sa nemôžem navyknúť. Dobrý deň, pani lekárnička. Trošku vám to tu prežiari. Máte tu zlú auru aj čakru. Cčko vás ale poprosím, nie je to syntetického na prírodnej bázičke. Vy mi nemôžete zavolať. Ja nemám mobil, to sú všetko žiarenia. Prosím, paracetamol, ale kdeže, to je úplná chémia, nie? Nie, to mi nedávajte, to mám 3 doma. Nie. Prosím, bez doplatku? Tak zoberiem. Však možno susedia alebo čo, hej? Nie, mne to nemusíte vysvetľovať, ďakujem. Ja som pracovala v zdravotníctve. Čo som robila? Predávala som v bufete. Doktor mi kázal, že na pamäť ginkgo hnilobu, jedno balenie, osteostrelec mafiánsky. tak to je latinský, mladá pani. Apokalyptický olej, hej? Čo na masáž starému. Tak apokalypsový. Eukalyptický. Ja už neviem, dajte mi ten olej.